Ahoj Bianka, viem, že ty si absolvovala Univerzitu Mateja Bela v Banskej Bystrici, no a potom vlastne si nastúpila do Johnson Controls, že ako ti vlastne Johnson Controls pomohlo adaptovať sa v takomto pracovnom prostredí aj s tými málo skúsenostiami, čo si vtedy mala? Johnson Controls mi dalo veľa podpory, čo sa týka mentorov, taktiež manažer mi veľmi pomohol a neustála podpora mojich kolegov, ktorí mi pomohli zaučiť sa a dali mi priestor a čas na naučenie sa nových vecí. Čo by si poradila absolventom, keď začínajú v novej práci? Určite sa nebať feedbacku, vyžiadať si ten feedback a taktiež networking. Odporúčila by si prácu v Johnson Controls mladým ľuďom po škole? Áno, určite áno. Je to najlepšia firma pracovať hlavne po skončení vysokej školy.